zbytečně se nežeň za svým prvním hříchem. Protože ten vždy nakonec navštíví tvé blízké a se zbraní v ruce zaklepe na jejich dveře. Je tu další díl série Programujeme s Yetim. Další díl podserie, kde sa venujem JavaScriptu. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Témou dnešnej lekcie budú mapy. Dajme sa hneď do práce. Otvorím si stránku JavaScript Info a ideme sa venovať téme map. Zatiaľ sme sa oboznámili s nasledovnými komplexnými datovými štruktúrami s objektmi. Objekty nám umožňujú ukladať dvojice, kľúč, hodnota. Polia nám umožňujú ukladať usporiadané kolekcie. Vieme poradie prvkov pola. Ale toto v reálnom živote nestačí. To je dôvod, prečo existuje map a set. Map je kolekcia dvojíc kľúč hodnota, podobne ako objekt, ale hlavným rozdielom medzi mapou a objektom je to, že map umožňuje kľúče rôznych typov. Pri objekte tie kľúče sa vždy nakoniec konvertujú na reťazec. Hlavné metódy pre mapu sú nová mapa, tým vytvoríme mapu. Pomocou set nastavíme kľúč a jeho hodnotu. To je ten pár kľúč, hodnota. Vlastnosť hodnota. Potom pomocou set tú dvojicu nastavíme a pomocou get získame hodnotu príslušného kľúča. Táto metóda nám vráti nedefinovanú hodnotu a kľúč v mape neexistuje. Môžeme sa overiť, či daný kľúč v mape existuje pomocou metódy má. Táto metóda vráti pravdu, ak kľúč existuje, inak vráti nepravdu. Môžeme vymazať tú dvojicu kľúč hodnota pomocou tejto metódy, zadávame jej ako argument kľúč. Môžeme úplne odstrániť celú mapu pomocou metódy clear a pomocou tejto vlastnosti zistíme počet prvkov mapy. Tak ideme si nejakú mapu vytvoriť. Otvorím si VS Code. Nech mapa rovná sa nová mapa. Spustím si tu aj kvoku, aby sa mi výsledky zobrazovali priamo v editore. Nepotrebujem ten výstup, stačí mi výstup, ako som už povedal, priamo v editore. No a teraz ideme nastavovať jednotlivé dvojice. Takže mapa, metóda nastav. Prvým kľúčom bude reťazec. Reťazec 1. No a hodnotu nastavíme teda na reťazec. Nastavíme druhú dvojicu kľúč hodnota. Tento raz tým kľúčom bude číslo. Číslo 1. Hodnotou dáme reťazec číslo. A ešte nastavíme tretiu dvojicu
logickú hodnotu. Pravda. Dáme logická hodnota. No a teraz, keď si dáme zobraziť tie hodnoty, do konzoly si dáme vytlačiť hodnotu pre kľúč 1, teda pre ten číselný kľúč. Tak vidíme, že je to číslo. A keď si dáme zobraziť hodnotu pre kľúč, ktorý je reťazcom, opäť tá metóda get, a teraz tam dáme reťazec, tak a výsledkom je reťazec. Toto by v obyčajnom objekte nebolo možné. Keby sme dali kľúč jednotka a potom kľúč reťazec jednotka, tak ten reťazec jednotka by vlastne prepísal tú jednotku. Tu sú to rozdielne páry, kľúč hodnota. No a môžeme si zobraziť aj počet prvkov tej mapy. Využijeme vlastnosť veľkosť. Máme tam 3 hodnoty. Ako vidíme, na rozdiel od objektov, kľúče sa nekonvertujú na reťazce. Ľubovoľný typ kľúča je možný. Môžeme použiť dokonca aj objekty ako kľúče. Vytvoríme si nejaký objekt, potom si vytvoríme mapu a ten objekt použijeme ako kľúč. A pekne nám to funguje. Ideme si to urobiť. Tak môžeme to teraz všetko zmazať. Nech Yeti sa rovná objekt, ktorý bude mať vlastnosť meno. A meno bude Yeti. Potom si vytvoríme mapu počtu návštev. Takže bude to mapa počtu návštev nejakej stránky. Mapa počtu návštev. Bude to nová mapa, takto vytvárame mapu. No a teraz v tej mape počtu návštev nastavíme kľúč Yeti. To je ten objekt na 123. 123 krát navštívil Yeti YouTube kanál Programovanie s Yetim. No a môžeme si zobraziť teraz počet návštev toho Yetiho. Takže konzola, mapa počtu návštev, získame prístup ku kľúču Yeti. Dám si to na celú obrazovku. Tu bodkočiarku som dal na zlé miesto a naozaj sme získali 123. Táto možnosť používať objekt ako kľúč je jedna z najdôležitejších vlastností mapy. Objekt je
celkom fajn, ak používame reťazce, ak používame kľúče, ktoré sú reťazcami. Ale bolo by ťažšie, keby sme chceli nahradiť objekt tak, nie, keby sme chceli nahradiť mapu s obyčajným objektom, tak aby bola tá funkcionalita, že máme nejaký objekt a ten objekt použijeme ako kľúč. V starých časoch by sme to museli nejako obísť, museli by sme pridať nejaký jedinečný identifikátor pre objekt, pre každého návštevníka. Takže by sme to museli urobiť nejako takto. Tak mali by sme toho návštevníka Yetiho a museli by sme to ešte pridať nejaké ID. Dajme tomu, že Yeti by bol prvý návštevník. Potom by to nebola mapa počtu návštev, ale objekt počtu návštev, no, nazvem to iba počet návštev, bol by to teda objekt. No a teraz, keby sme chceli do toho objektu uložiť počet návštev toho Yetiho, tak by sme to museli urobiť nasledovne. Môžem to začať s malým písmenom. Takže objekt počet návštev a chcem tam vložiť nejakú vlastnosť, ktorá zodpovedá tomu ID toho Yetiho. Nemôžem to dať takto. No. Yeti, a síce môžem. Yeti.id. Napísať to môžem, ale budeme to mať chybu, že nemôžem čítať vlastnosť ID nedefinovaného, pretože ten objekt počet návštev nemá tú vlastnosť Yeti. Tu musím použiť tú syntax s hranatou zátvorkou, čím sa za vlastnosť nastaví to Yeti ID. Takže 123. No a teraz to dáme iba zobraziť. Počet návštev. Pre kľúč Yeti ID. Tak funguje to. Je to také trocha komplikovanejšie. Nie je to také elegantné, ako to bolo s tou mapou. Poznámka, ako mapa porovnáva kľúče. Keď použijeme porovnávanie, tak mapa používa tento algoritmus. Je to hrubo povedané to isté ako striktné porovnávanie, ale rozdiel s týmto striktným porovnávaním je v tom, že keď použijeme tento algoritmus, tak táto hodnota sa považuje za tú istú ako táto hodnota. Takže v mapách môžeme dokonca používať aj toto ako hodnotu, toto ako kľúč. Not a number, nie je to číslo. Tento algoritmus nemôžeme meniť ani upravovať. Podobne ako pri objektoch, aj tu je možné zreťazenie. Ak máme nejaký
objekt, tak potom nastavujeme jeho hodnoty tým klasickým spôsobom set, ako to bolo povedané tu na úvod niekde. Map set. Takže môžeme si aj to ukázať. Takže nech mapa rovná sa nová mapa. Musí tam byť ešte aj zátvorka. Je to ako konštruktor. No a teraz ideme nastaviť tie hodnoty reťazcov. Takže map set. Je to umožnené tým, že táto metóda set vráti mapu. Takže keď to vráti mapu, môžeme použiť znova tú istú metódu na to. Takže najskôr nastavujeme ten kľúč reťazcový. Reťazec to je po anglicky string, takže môžem dať string. Potom to nám vráti map, tak môžeme znova použiť metódu set. Tento raz nastavíme číselný kľúč. Hodnotou bude teda nejaké číslo. No, hodnotou môže byť hocičo, v našom prípade je to reťazec. To neznamená, že keď použijem kľúč číselný, tak hodnota musí byť číslo. Môže to byť hocičo. Ja zatiaľ dávam všade tú hodnotu reťazec. No a môžem to dávať pekne pod seba, tak ako je to zvykom pri zreťazovaní, že začína riadok setom. Teraz použijeme logickú hodnotu, logický kľúč a hodnotou bude opäť reťazec. Boolovská hodnota. No a máme tu mapu vytvorenú. Môžeme si zobraziť hodnotu napríklad pre ten logický kľúč. Takže map get, ten logický kľúč je pravda. A vidíme, že to funguje. Mapu môžeme vytvoriť priamo z objektu. Keď vytvárame tú mapu, môžeme tam vložiť pole alebo nejakú inú iterable s pármi kľúč hodnota. Iterable to je vlastne zo všeobecnenie pola. Tak tu vkladáme do toho konštruktora mapy pole poli. Vieme si vytvoriť to, takže nová mapa a stále používame ten istý príklad, takže nechám si ten koniec tu a teraz tam vložíme pole poli. Takže keď definujeme mapu, môžeme volať tú metódu set opakovanie, map set, alebo môžeme použiť to treťazenie, že dáme map set a potom už len samé sety, alebo môžeme vložiť pole poli. Pričom prvkami toho pola budú dvojice kľúč hodnota ako pole. Takže bude tu prvé pole, potom bude druhé pole a ešte tam vložíme ďalšiu hodnotu, tretie pole. No a teraz to tam popridávame. Tak najskôr
reťazcový kľúč, reťazcová hodnota. Potom dáme číselný kľúč a opäť reťazcovú hodnotu. No potom sme dali logický kľúč a opäť reťazcovú hodnotu. Dáme logika. A vidíme, že naozaj sme vytvorili mapu. Keď získame hodnotu pre kľúč pravda, dostaneme logika. Tak to má byť. Keď pracujeme s objektmi, tak je tu zabudovaná metóda objekt vstupy. A táto metóda nám vráti pole kľúč hodnota pre objekt. Čiže vráti nám pole v takomto formáte. Takže môžeme inicializovať mapu z objektu. Takže toto si môžem vyhodiť. No, naskôr si vytvoríme nejaký objekt. Ani nie. Hneď vytvoríme ten objekt priamo v tej definícii mapy. Takže nová mapa. Sme videli, že môžeme použiť pole poli a to pole poli nám vráti, keď na objekt použijeme metódu vstupy, a teraz ten objekt sem priamo uložíme, dáme tam meno Yeti a druhá dvojica, môžem si to dať aj pod seba, a druhá dvojica tam bude vek. Vek bude 53. Tak a teraz z tej mapy si dáme zobraziť vek. Toto nie, chcem tu mať vek. Je tu, že mám tu zmenenú tú metódu. Vždy, keď používam to doplňovanie, niekedy to preskočí na inú metódu. A nám to tu píše, že vek nie je definovaný. Z akého dôvodu? Vytvárame tú mapu zo vstupov objektu, takže vek by mi mal byť definovaný. Keby som si dal zobraziť obyčajnú mapu, tak tu máme meno Yeti, vek 53. Je to z toho dôvodu, že keď máme objekt, tak v objekte sú všetky kľúče reťazce. Takže keď dám takto, tak vek nie je definovaný. Ale keď urobím z toho reťazec, tak mám 53. Tu sme si v praxi ukázali, že naozaj, keď máme objekt, všetky kľúče sú nakoniec premenené na reťazce.
môžeme ísť ďalej. Tu ten, tá metóda objekt vstupy vráti to pole, ktorého prvkami sú páry kľúč, hodnota a tie páry sú zobrazené tiež ako pole. Je to ten typ, ktorý sme použili tu priamo, že sme ho napísali. A tá metóda objekt vstupy nám tie vlastnosti objektu premení do prvkov pola. Mohli by sme si dať aj to zobraziť do konzoly. Konzoly si dáme zobraziť toto celé. Je 8 hodín. Keď si to zväčším, tak vidím, že to tu mám. Môžem sem ešte dodať bodko čiarku. Meno Yeti, to je tá prvá dvojica a potom vek 53, druhá dvojica. Všetko je to uložené v poli a jednotlivé dvojice tvoria tiež pole. Teraz iterácia mapov. Aby sme prechádzali v cykle cez mapu, na to môžeme použiť tri metódy. Keď použijeme mapa kľúče, tak sa nám vráti iterable pre kľúče. Map hodnoty nám vráti iterable pre hodnoty a map vstupy, ako to bolo podobne ako pri objekte, nám vráti iterable pre vstupy. Kľúč hodnota. A to sa používa v cykle for off. Takže ideme si vytvoriť ďalší príklad. Vytvoríme si mapu receptov. Takže dáme recepty. Nová mapa. A použijeme ten vstup pole poli. Takže dáme takto. A pole. Budeme tam mať tri vstupy. Takže prvý vstup bude tiež pole. Potom bude druhý vstup pole. A posledná dvojica pár hodnota v poli. A budeme dávať, čo na ten recept budeme potrebovať. Budeme potrebovať uhorky. No a budeme ich potrebovať, dajme tomu 500 kusov alebo 500 gramov. To už je jedno, čo tá hodnota znamená. Ale dáme to, že sú to gramy. Potom budeme potrebovať rajčiny alebo paradajky. 350 gramov. A budeme potrebovať aj cibulu. 50 gramov. Takže mapu máme vytvorenú a teraz prejdeme všetkými kľúčmi, čiže týmito reťazcami uhorky, rajčiny, cibula. Použijeme ten cyklus for off. Takže dáme si nejakú premennú. To je zelenina z tej mapy recepty a z tej mapy recepty nás bude zaujímať iba kľúče. No a dáme si zobraziť tú zeleninu.
Pozrieme sa na to. Zelenina, recepty, kľúče. Máme tu, že nedefinované, nie je funkcia. Mám tu niekde chybu. Pretože ja som tie kľúče použil ako vlastnosť, to je metóda, tri metódy. Takže musím sem dať takto a teraz to už je tak, ako má byť. Kľúče sú uhorky, rajčina, cibula. Môžem to uložiť. Tým uložením sa mi to niekedy aj naformatuje, keď to treba. Teraz ideme prechádzať hodnotami. Takže opäť použijeme cyklus for. Let. Teraz si môžeme určiť premennú množstvo a budeme prechádzať hodnotami tej mapy recepty. Takže recepty a hodnoty. Nesmiem zabudnúť, že je to metóda. No a teraz čo budem robiť s tým množstvom? Zobrazím ho do konzoly. A vidíme tu tie hodnoty 500, 300, 50, 50. No a môžeme prechádzať aj to dvojicou, kľúč hodnota. Takže tretí cyklus for, off, for, a hneď si pripravím aj tie množinové zátvorky. Teraz si dám všetko ako vstup, alebo no, môžem dať vstup. Vstup a budeme prechádzať tými receptami. A vytlačíme ten vstup.